Can I get you all alone? No, čo ty, frajerka? Pohode. Máš? Nemám, ale tak to je kolobek života. Co sa stalo? Fú, neviem, veľa vecí proste. Shit happens proste. Čo ti ho na to povedať? Ej, proste. Dalo ti to niečo do života? Neviem, všetko ti dá niečo do života. Teraz, čo ťa čaká ďalej s babami? Neviem, asi si, keď tak najbližšie nájdem nejakú už, keď budem preč z tejto krajiny, dúfam, takže asi tak. Slovenka nemá šancu u teba. To netvrdím, ale nechcem toto nejak vôbec riešiť, lebo chcem sa tam dostať na tú školu, takže chcem proste sa sústrediť viac na školu, lebo proste chcem ísť preč. Trying to have a house party, me.